Film od feeder mistra sveta Sipo po Gábora. Metod feeder škola jak na rybaření quick change montáž. Film na feedermethod.cz. Pre metod feeder techniku je potrebné mať feeder koše a koncovú montáž. Nákup drobných súčiastok je dnes ťažší ako kedykoľvek predtým. Čo je príčinou? Je to preto, že tieto nástroje sú v rybárskych obchodoch dostupné v ohromnom množstve. Existujú koše, ktoré sú špecializované na diaľkové hádzanie, existujú modely s vodiacim drôtom alebo bez neho. Existujú gumové modely. Sú také, ktoré sú dobré na červy. Sú také, ktoré sú priečne rebrované. Niektoré sú dlhšie. Výber je obrovský. V tomto videu vám predstavím metod krmítko Haldora do QC Method Feeder. Tento kôž má mnoho dobrých vlastností. Najdôležitejšia je, že je veľmi variabilný. Mnohokrát sa môže stať, že pri rybolove potrebujeme. Väčší kôž, pretože ako teraz, vietor zosilnil počas rybolovu, alebo sa vietor utíšil. A menší kôž by bol dostatočný alebo potrebujeme gumový kôš kvôli efektívnosti zdolávania rýb, alebo by mal mať vodiaci drôt. Existuje mnoho možností, keď potrebujeme zmenu. U tohto typu koša môžeme zmeniť. Veľkosť koša a rovnakou formou chytať na vzdialenosť 10-100 metrov. Máme všetky možnosti variácie. Sledujte ma, ak vás zaujíma, ako vyzerá tento kôž a ako ho používať. Najprv si prejdime, aké požiadavky by mal splňať. Kvalitný, moderný metod feeder kôž. Otázka je jednoduchá, ale odpoveď je oveľa ťažšia. Najprv, by mal byť dobre hádzateľný a mal by byť v takej veľkosti, aby umožňoval lov blízko brehu aj na diaľku s rovnakou formou koša. Mal by byť ľahko použiteľný, jednoducho plniteľný a návnadu by mal držať v najlepšej možnej pozícii. Je tiež dôležité, aby pri dopade do vody nečľapol ako tehla a na dno. Klesol v správnej pozícii. Ďalej by sa návnada mala z neho vždy uvoľňovať. Tento metod feeder kôž, ktorý držím v ruke, splňa všetky tieto požiadavky a ešte viac, ako je uvedené v názve QC, teda Quick Change, čo znamená rýchlu variabilitu. Ale nepredbiehajme. Najprv sa pozrime, v akej forme je tento nový kôž dostupný. Najprv by som rád predstavil Haldorado QC Method feeder set, pretože tento kôž sa nedá kúpiť samostatne, ale v takejto malej sade. Táto sada obsahuje 31, 40 a 50 gramový kôž. A k tomu patrí nástroj na plnenie koša. Charakteristické sú rebrá, ktoré sú vzadu. Takže vznikne miesto, kde je vhodné vrátiť posunutý háčik. A ten sa tam určite nezasekne. Krmítko sa končí na vrchu gumovou zátkou. Na spodnej strane je krátka trubička a rýchlo bratlík, ktorý môžeme použiť aj nie. To závisí od nás. Krmítko je výborne plniteľný pomocou formy naplnenie a dá sa naň vytvoriť krásne aerodynamické gule. Dole sú malé otvory, cez ktoré môže prenikať voda, čím sa urýchľuje. Rozpúšťanie gule je tiež dôležité spomenúť pri vlastnostiach koša, že každý Haldorado QC Method Feeder kôž je vyrobený bez olova, takže tieto závažia neobsahujú ani gram olova. Ale čo presne znamená QC, teda Quick Change? To vám ukážem na nainštalovanej koncovej montáži, aby sme. pochopili význam tejto veci, je dôležité prejsť si, ako sa takýto kôž inštaluje. Je to veľmi jednoduché. Najprv musíme nasadiť tento gumový kúžel. Hlavný vlasec alebo nadvezec musíme pretiahnuť cez túto trubičku. A potom ho priviazať na rýchlo obratlík na konci. Ak ho chceme použiť alebo na akýkoľvek obratlík podľa nášho výberu. Ale ako vyzerá rýchla výmena? Tu je feeder kôž. Najprv musíme odstrániť tento gumový kúžel. A na druhej strane rýchlo obratlík na upevnenie nadväzca a potom musíme zatlačiť dolu kôž a trubičku, ktorá prechádza cez kôž. A vidíte, že sa to dá takto vytiahnuť. Celo koša môžeme odstrániť z hlavného vlasca na spodnej strane malou drážkou. A už je hotovo. Od tejto chvíle môžeme meniť hmotnosť koša medzi 30, 40 a 50 gramami. Nasadenie je rovnako jednoduché. Vložíme vlasec do tejto drážky. Nasadíme ho na trubičku. Takto. Je veľmi dôležité, aby sme silne zatiahli gumový kúžeľ, pretože tým upevňujeme celý kôž. Tento systém umožňuje veľmi rýchlu a praktickú výmenu. Už som ukázal, ako pripraviť koncovú montáž, ale ešte som neukázal, ako upevniť nadvezec na tento rýchlo bratlík. Tento malý gumený kryt musíme zatiahnuť dozadu a vložiť nadvezec do tejto malej drážky. Jednoducho nasadiť slučku a zatiahnuť gumený kryt. Nadvezec je už upevnený a celý ho vrátime späť do trubičky. Je to polofixná montáž, takže ak ryba potiahne, môže ho z neho vytiahnuť. A máme nekonečne klzavú koncovú montáž. Nasadenie návnady funguje presne ako u akejkoľvek inej koncovej montáže. Takže nástrahu nasadíme na nástrahový osteň a naplníme kôž. Je veľmi dôležité, že tento kôž je vhodný na použitie s alebo mikropeliet. Máme tu rôzne veľkosti mikropelet. Môžeme použiť aj väčšie zrná ale môžeme použiť aj populárne Haldorado 4 z metod Pellet Mix alebo Haldorado Tornado Pellet Mix. Rovnako ako krmivo, keďže je čiastočne otvorený zo spodu. To podporuje rozpúšťanie, ale hneď vám ukážem. Akú peknú guľu môžete vytvoriť pomocou tejto plniacej formy? Najprv vložíme nástrahu. Potom môžeme pridať trochu krmiva. Potom kôž dobre naplníme mikropeletami a kôž pevne pritlačíme na plniacu formu. A dôkladne zatlačíme, pretože pri hádzaní musíme do toho vložiť silu. A jedným pohybom môžeme odstrániť túto skvelú gumovú plniacu formu. A tu máme krásne aerodynamické plnenie. Kôž je veľmi elegantný a má vynikajúce aerodynamické vlastnosti. Takže je vhodný aj na diaľkové hádzanie, ale na to by som predovšetkým odporúčal qc ov metod feeder koše. Inak sú úplne rovnaké ako tie, ktoré ste už videli. S tým rozdielom, že tieto modely majú vodiaci drôt. Rozdiel je v tom, že nemajú krátky plastový drôt, ale dlhší, ktorý zajistuje stabilitu pri hádzaní. Výmena je presne rovnaká ako u predchádzajúceho modelu. Treba odstrániť gumový kryt na spodnej časti a tento dlhý vodiaci drôt prevliecť cez kôž. A systém sa stáva vymeniteľným. Tento typ koša je dostupný v hmotnostiach 30, 40, 50 a 60 gramov. Tieto hmotnosti umožňujú, aby sme na relatívne veľkú. Vzdialenosť mohli hádzať metód montáž čo najpresnejšie. Ak chceme loviť v oblastiach ďaleko od brehu, určite by sme mali zvoliť. Ero variant, ktorý je vybavený dlhým vodiacim drôtom. Nemusíme sa striktne držať rýchlo bratlíka, ktorý je súčasťou balenia. Pokojne môžeme pridať gumový doraz a karabínu alebo akýkoľvek rýchlo bratlík. Naplnenie tohto koša sa nelíši od druhého variantu. Treba ho naplniť presne rovnakým spôsobom. Pretože ho chceme hádzať ďalej, môžeme do neho pridať trochu viac krmiva. Aby sme zabezpečili dobré hody. takto a potom pridáme ešte trochu mikropeletu na Kôž navlňame kvázi dvakrát, ale to je prehnané, skôr asi 1,5 krát. A môžeme vytvarovať takúto peknú veľkú guľu. Ak chceme dosiahnuť úplnú aerodynamiku, guľky najlepšie môžeme tvarovať pomocou plniacej formy. Takto je to isté, že bude krásne letieť. Opäť sa ukázalo, aké výhody má tento Quick Change krmítko. Pretože som začal rybolov s 50-gramovým erou košom. Ale nedokázal som s ním hádzať stabilne. Tak som ho vymenil za 60-gramový. S ním už hádzanie išlo presne tam, kam som chcel. A na tretí dobre vykonaný hod prišiel záber. Pravdepodobne to bude dobrý kapor na háčiku. Tieto Quick Change Feeder koše. Svojím objemom zodpovedajú veľkosti large a kôž tejto veľkosti v 60-gramovej verzii. Čo je najťažší z rodiny ERO je ideálny pre tieto dobré súťažné prúty. Napríklad by deme tým Feeder Fine Max 420 Feeder Prút. Takže tento 60-gramový kôž, keď je naplnený, môže mať hmotnosť okolo. 85 až maximálne 90 gramov. To je ideálne pre tieto diaľkové hody. Myslím, že kôž bol vo vode asi 2 minúty a pri zdolávaní. Je ešte medzi rebrami krmivo, ale väčšina sa už rozpustila. Slučka perfektne sedí. Tu je krásny kapor. Variabilita však nekončí, pretože tento kôž má ďalšie. Užitočné príslušenstvo, ktoré sa volá Quick Change System. Je to vodiaci drôd s vnútornou elastickou gumou. To sa hodí. Keď sú ryby opatrné a potrebujeme malý háčik a ďalší elastický prvok v koncovej montáži. Jeho inštalácia sa líši od ostatných, pretože nie je. Inline, ale na konci tohto drôtu musíme priviazať hlavný vlasec a potom nasadiť kôš. Inak je výmena rovnaká ako u ostatných, takže keď ho odstránime, tu je kôš, potom ho nasadíme na tento drôt a vrátime naspäť gumový kryt. A je hotovo. Elastický kôž. Vynikajúce doplnkové príslušenstvo pre koše je tento gumový drôt, ktorý sa zasúva na miesto vodiaceho drôtu. A ak ho chceme nasadiť na hlavný vlasec, musíme najprv nasadiť tento gumový kryt a potom ho zaťahnúť na úzol. Ale teraz som si zvolil iné riešenie, ktoré je odolnejšie. Keď kôž zavesíme na karabínu, jednoducho ho vložím do stredu koša tento drôt. Potom. Otvorím karabínu pripevnenú k hlavnému vlasci alebo nadvesťu a jednoducho ho tam zavesím. A už je pripravený na použitie. Nadvezec v tomto prípade. Musíme zavesiť nie na rýchlo obratlík, ale na obratlík na konci koša. To vám hneď ukážem. Takto. Pekne utiahneme úzol. A takto je koncová montáž hotová, pevne pripevnená k hlavnému vlasci. A tu je guma, ktorá je elastická. A to vykonáva väčšinu zdolávania. Táto koncová montáž je perfektná na použitie. Má len jeden problém. Na niektorých intenzívne zarybnených vodách je zakázané ju používať. Len inline a nekonečne klzavé koncové montáže. Takže táto pevná montáž nie je tu na tomto jazere povolená. Takže, ak by som to mal zhrnúť. Tento metod feeder kôž je dostupný na goldcar.sk v sadách. Dostupný v podobe diaľkového koša. A je k nemu dostupné aj toto veľmi užitočné príslušenstvo, ktorým môžeme tieto koše zmeniť na elastické. Dúfam, že sa mi podarilo dostatočne podrobne predstaviť tento nový Quick Change Method Feeder systém. Produkty naleznete na federmethod.cz Dále nezapomeňte prihlásiť sa k odbieru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 tisíc lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.